Dám vám ešte sekundu, druhú sekundu, toto je to. Vládko, prosím ťa, ja mám jedného dobrého kamaráta, ktorý žije na takej charite a on by ťa chcel veľmi pekne poprosiť, či by si nebol taký zlatý a nedával dlhšie tie gongy, že toto jednomu prekáža, že veľmi rýchlo to robíš, prosím ťa. V druhom kole. Dobre, v druhom kole, buď taký dobrý, ďakujem.